Neustále počúvame o tom, ako pandemické opatrenia priviedli miestne malé podniky na pokraj bankrotu. V týchto dňoch sa opäť otvorilo niekoľko obchodov a väčšina služieb je už opäť k dispozícii. Veľmi sa tešíme, počuli sme, že môžeme byť otvorení 2 týždne, ak je všetko pravda. Tešíme sa z toho, ale máme aj trochu strach, pretože hranice sú otvorené. Veľa ľudí odišlo do Maďarska, do Rakúska a my sa veľmi bojíme, že tam už všetko nakúpili a kto vie, čo sa stane, či ľudia prídu a či budú u nás nakupovať. Nevieme, ale dúfame. Očkovanie proti koronavírusu má pre kupujúcich, ktorí sa dali zaočkovať, významné výhody a opäť sa otvára možnosť, aby ľudia v Komárne podporili Komárno ako prioritu. Myslíme si, že je to veľmi, veľmi dôležité, najmä preto, aby peniaze, ktoré zarobíme nielen my, ale aj všetci ostatní svojou prácou, zostali v tomto regióne, v tejto oblasti. Pretože ak je to dobré pre nás, je to dobré aj pre okolie, pretože peniaze, ktoré tu zarobíme, míňame a potom je to dobré pre tých, ktorí žijú a pracujú v tomto regióne. Nyilvánvalóan fontos, hogy próbáljuk meg támogatni azokat, akik helybe. Samozrejme je dôležité snažiť sa podporovať tých, ktorí sa snažia prežiť a fungovať lokálne ako malé podniky. To je samozrejme pridaná hodnota. Ale to samo o sebe. Moja základná filozofia je, že to nestačí. Takže je dôležité, aby aj kvalita výrobku bola na úrovni. A tiež je dôležité, čo je pre nás veľkou výhodou, že poznáme človeka, ktorý stojí za výrobkom, takže ľudia poznajú človeka, ktorý stojí za výrobkom. Ľudia ismerujú az embert mögötte, az emberek is ismerik a termék mögött. Mesto Komárno bude rozdávať poukážky na teplé nápoje ľuďom, ktorí sa prechádzajú v centre mesta. Cieľom je pomôcť tunajším kaviarňam a reštauráciám. Zameriavame sa aj na miestne podniky, preto sa snažíme od nich kupovať lístky na teplé nápoje a uvažujeme aj o znížení niektorých cien nájomného. Práve preto, aby sme im pomohli, pretože zamestnávajú rodiny z Komárna. A preto sa snažíme urobiť tieto ťažké časy trochu znesiteľnejšími, pretože vidíme aj to, že je veľa oneskorení pri získavaní centrálnej pomoci. Miestne výrobky si môžete kúpiť aj v turisticko-informačnej kancelárii na Klapkovom námestí. Výber je široký a kvalita vysoká. Cieľom oblastnej organizácie cestovného ruchu Podunajsko je ukázať poklady a hodnoty regiónu a pôsobiť ako spojovací článok na pomoc miestnym hospodárom. Toto sú ťažké časy a len tí skutočne odolní ich prežijú s čo najmenšími stratami. Vzájomná morálna a finančná podpora azda nikdy nebola dôležitejšia.